Dámy a páni, cenu v kategórii herec prichádza odovzdať držiteľka ceny Otto Diana Mórová a trojnásobný Otto Maroš Kramár. Dobrý večer. Ďakujem. Aj Dobrý za večer. Didi. Áno. Maroško, môžeš mi povedať jednu vec? Áno. Áno, si krásna. Úžasná. Aj spredu, aj zozadu. Zo všetkých strán. Nie, nechcela som, toto som nechcela počuť. Nie? Teda trošičku som to chcela počuť. Ale takto, strašne by ma zaujímalo, že prečo práve o tebe sa všade rozpráva. Každý ťa spomína. Prečo? Ako to myslíš? No, napríklad, keď je nejaká party a je tam minimálne 100-200 ľudí, tak len o tebe napíšu. Maroš Kramár sa zabával, išiel domov, zaplatil taxíkom, nezaplatil, prišiel. Stačí, nemusíš to spomínať. Oni potom hneď aj ráno volajú mojej manželke, čo ona na to. Ťažké, čo? Je to ťažké, vieš, máme to my slávne ťažké, no. Áno. Didi, prečo niečo neurobiš, aby aj o tebe písali? Vieš čo, ja ti poradím. Dnes po raute môžeš ísť k nám do garáže. Kľudne, ja nie som rasista. Dobre, o tom sa potom porozprávame ale naozaj strašne ma zaujímavé. Pred chvíľou tiež o tebe rozprávali, v pesničke ťa spomínali. Čím je to, prosím ťa? Tak prečo? Lebo mi závidia, že som stálica. A že som stále slávny a populárny. Áno? Tak ale prečo nie si nominovaný? Tak nemôžem za vkus divákov. A mimochodom, no prečo? Lebo nie všetci slávni musia byť nominovaní. A zase naopak. Je nás tu veľa, čo? Počkaj, ako naopak? Ako? No naopak, že nie všetci nominovaní sú slávni a známi. Aha. Nerozumieš, čo? Nie. No tak si pozrime nominácie. Prosím vás. Mohol by som vás poprosiť? Nosí. Počkaj, nie si ty náhodou... Áno, som to ja. Čo? Ja sa pýtam, že či nie si slepý. Čau. Sorry, že meškám. Pohode. Čo piješ? A vidíš, že nič. Čašek na mňa úplne serie. Tak ho zavolám. Prosím vás. Vydrž, nie si tu sám. No, mám dosť. To tam už robí pol hodinu. A to som si myslel, že som aspoň trošku slávny. Čaute, chalani. Čau. Vítajte, pán Kroner. Čo si u nás dáte? To isté, čo oni. Mohol by som... Dnes máme špeciálny gulášik. Odporúčam. Výborne, dám si jeden. A jedno pivo. Mohol by som aj Nech ja... sa páči. Prosím vás, mohol by som aj ja... No, niekto si žije, keď je slávny, že? Ale veď aj vy ste. Pán Kroner, prosím vás, dali by ste mi podpis? Samozrejme. Prepačte, nie ste vy náhodou Kordiak? No, vidíš. Nie, ja som Barta. Aha, tak nič, no. A od neho by ste nechceli autogram? Tak to? Nejaký redaktor? Keď nie som v zelenom alebo v bielom, nikto ma nepozná. To nič, chalani. Ale viete, čo sa o vás hovorí v Prahe? Čo? Absolútne nič. Rozbal to, kým zabudnú mená. Myslíš, že keď to prečítam, budem už potom trošku slávna?
No, neviem. Takže... Takže konečne môj partner, môj herecký partner, môj kolega, môj, ako by som to povedala, že keď som s ním hrala a povedala som, že keď vy odídete z divadla, s kým ja budem hrať. Ty mu vykážeš ešte dodnes? No, tak len v intimných častiach. Nie, je v kategórii herec získava cenu Janko Kroner. Kroner! Ďakujem veľmi pekne, je to naozaj príjemné. Chcel by som v prvom rade poďakovať samozrejme divákom, že si dali tú námahu, poslali hlas, to je naozaj veľmi príjemné. Ja vám sľubujem, že nespišnem z tejto ceny, pretože viem, že na Slovensku je veľa dobrých hercov a nie každý dostal šancu byť na televíznej obrazovke, takže by som chcel poďakovať televízii Joj, aj televízii Markíza, že mi tú šancu dali. Tak ešte raz, milí diváci, srdečne vám ďakujem, vážim si to. Ďakujem.